Prvú vec, ktorú si musíme povedať, ak hovorím o jednoduchom prítomnom čase v angličtine, je to, akým spôsobom sa vlastne tvoria samotné vety. Zapamätajme si jednu takú vec, že samotné osobné zámená ja, ty, my, oni, on, ona, ono by sme mali akoby zoskupiť do takých dvoch skupiniek. Prvá skupinka je táto, ja, ty, my a oni. A druhá skupinka je on, ona, ono. Inak povedané tretia osoba jednotného čísla. Kto chce, zapamätáme si iba on, ona, ono. On, ona, ono tvoria akoby jednu skupinku osobných zámen. Toto je druhá skupinka osobných zámen. Alebo teda poradie už akékoľvek určite si. I, you, we, they, he, she, it. Pokiaľ tvorím vetu v jednoduchom prítomnom čase, vetu oznamovaciu a kladnú, v takom prípade ju tvorím takým spôsobom, že jednoducho použijem len jedno z týchto osobných zámen v tejto prvej skupine, za ním dám nejaké sloveso, no a potom ide vlastne zvyšok tej vety, čo chcem povedať. Hovorím zatiaľ teda naozaj len veľmi všeobecne o základnom tvare oznamovacej kladnej vety v jednoduchom prítomnom čase. Aj v tomto prípade pri tejto druhej skupinke platí tá istá zásada, len ja to tu takto radšej oddelím, že používam iba sloveso, ale v tomto prípade k tomu slovesu pridávam koncovku s alebo koncovku s. Jednu alebo druhú. To znamená, k slovesu, ktoré využijem a použijem v takomto prípade, musím pridať koncovku s alebo s. Takýmto spôsobom sa tvoria oznamovacie kladné vety. Čo to vlastne znamená v praxi, keď chcem vytvoriť takú nejakú vetu? Poviem konkrétny príklad. Ja pracujem. Úplne jednoduchá holá veta. Ja pracujem. Ja sa povie po anglicky I. Pracovať sa povie work. To je to sloveso. I work. A bodka. Znamená, ja pracujem. A je veta hotová. Ty pracuješ. You work. My pracujeme. We work. Oni pracujú. They work. To znamená ešte raz. Vyberiem si osobné zámeno, slovíčko, ktoré chcem použiť vo vete, o kom hovorím, či hovorím o mne, o tebe, o vás prípadne takisto, o nás alebo o nich. V takom prípade si vyberiem jedno z nich a potom použijem to sloveso, ktoré hovorí, čo tá osoba vlastne vykonáva, čo tá osoba robieva. Poďme sa pozrieť na ďalšiu vetu s inými osobnými zámenami a to je on, ona, ono. Ja som tu napísal, že k slovesu pridávam koncovku s alebo s. Čo sa týka používania koncovky s a s, k tomu sa budem venovať už o chvíľu špeciálne. Zatiaľ si zoberme len slovíčko work, ktoré sme mali, ku ktorému pridáme koncovku s. He works a je vybavené. Work je pracovať, pridám k nemu koncovku s. He works. Ona pracuje. She work je pracovať. She works. Ona pracuje. To pracuje, alebo to funguje tiež môže znamenať. It works. A opäť koncovka s. It works. Ešte raz si zapamätajme, že pri týchto osobných zámenách ja, ty, vy, my a oni pridám jednoducho len sloveso a je vytvorená veta, oznamovacia kladná. Pri osobách on, ona, ono platí to isté pravidlo s tým rozdielom, že nesmiem zabudnúť pridať koncovku s. Musím zasičať akoby na konci toho slovesa. He works, she works, it works. Takýmto spôsobom sa tvoria oznamovacie kladné vety. Nejak podobne môžem si vybrať iné slovíčko, napríklad play. Play, čo znamená hrať. Pokiaľ by som chcel povedať vetu ja hrávam futbal, opäť, vyberiem si osobu, hovorím o sebe, ja. Hrať sa povie play, futbal sa povie football. I play football. Ja hrávam futbal. Ty hrávaš futbal. You play football. My hrávame futbal. We play football. Oni hrávajú futbal. They play football. Všimnite si inak, že v slovenčine stačí povedať hrávam. Nemusím povedať ja hrávam. V angličtine stačí povedať hrávam futbal a je jasné, že hovorím o sebe. V angličtine to také jasné nie je. Preto musíte vždy používať tieto osobné zámená. Vždy musíte povedať, o kom hovoríte, lebo by to v angličtine bolo nezrozumiteľné, nejasné. Nevedeli by, o kom rozprávate. Hrávaš
futbal. Opäť je jasné, že hovorím o tebe. Ty hrávaš. Ale v angličtine to slovíčko ty vo vete musím použiť. Musím ho tam dať. Hrávame. V slovenčine je jasné, že my hrávame. V angličtine by to jasné nebolo. Preto to slovíčko my alebo we použiť vo vete musím. To isté platí aj v tomto prípade. Poďme na ďalšie. On hráva futbal. He plays football. He plays football. Ona hráva futbal. She plays football. She plays football. Ono hráva futbal. It plays football. It plays football. To hráva futbal. Ešte raz, pokiaľ chcem vytvoriť oznamovaciu kladnú vetu, vyberiem si osobné zámeno. Ja, ty, on, ona, ono, my, vy, oni. A na druhé miesto dám sloveso, ktoré hovorí o tej činnosti, ktorú vykonáva to osobné zámeno. Ale samozrejme musím mať na pamäti, že pokiaľ je to táto osoba, on, ona, ono, musím pridať koncovku s, alebo teda v niektorých prípadoch aj koncovku s. Takýmto spôsobom sa tvoria oznamovacie kladné vety. Ešte raz majte ale na mysli aj to, že nemusí byť vždy nevyhnutné použiť takéto osobné zámeno. Ja, ty, on, ona, ono. Pokiaľ viem konkrétne meno, nemusím hovoriť, ja neviem, on hráva futbal, he plays football. Pokiaľ viem, kto je to on, že je to, ja neviem, nejaký Peter, nejaký Peter, tak namiesto he dám to meno Peter a veta by vyzerala Peter plays football. Pamätajte, že osobné zámená stoja za menami, za nejakým menom stoja. Preto sú to zámená, stoja za nimi. To znamená namiesto mien akoby. Pokiaľ to meno neviete, tak použijete zámeno. Pokiaľ to meno viete, no tak použite to meno. Prečo nie? She plays football. Ona hráva futbal. Kto je to ona? Ja neviem, napríklad Susan. No keď viem, kto je to ona, tak slovíčko ona nemusím použiť, ale namiesto neho dám konkrétne meno. Susan plays football. Zuzana hráva futbal. Susan plays football. Takýmto spôsobom sa tvoria, ešte raz hovorím, oznamovacie kladné vety. Čo je dôležité, ešte spomeniem to isté pri slovíčku they, to sú oni. Slovíčko oni môže nahrádzať napríklad, poviem nejaké dve mená, Michael and David. Michael and David. Michal a David. To môžu byť oni. Majte teda na mysli, že pokiaľ mám napríklad spojenie Michal a David hrávajú futbal, tak Michal a David, ako na nich ukážem? No to sú oni. Michal a David, to sú oni. They. Takže v takom prípade by veta vyzerala Michael and David play football. Michael and David play football. Michael and David, to sú oni. Michal a David, na nich ukážem oni. V takom prípade, pokiaľ chcem slovíčko oni nahradiť, môžem nejakými konkrétnymi menami. Môžu to byť nejakí futbalisti, môžu to byť, ja neviem, nejakí herci, oni. To sú tí herci, ktorých sme videli včera a tak ďalej. To znamená, o komkoľvek chcete rozprávať. To znamená, nemusíte ešte raz používať nevyhnutne osobné zámená, ale môžete použiť aj konkrétne mená, ktoré chcete v takýchto vetách vlastne použiť v jednoduchom prítomnom čase, v oznamovacích kladných vetách. Ďalšiu vec, ktorú si povieme, je to, akým spôsobom sa tvoria záporné vety. Vieme už povedať vetu, že ja pracujem, alebo ja hrávam futbal napríklad, ale ako by som povedal vetu, ja nepracujem, alebo ja nehrávam futbal. Toto sú záporné vety. Záporné vety v angličtine v jednoduchom prítomnom čase tvorím jednoduchým spôsobom. Mám na to dve pomocné slovíčka, ja to poviem takto. Dve pomocné slovíčka. Pokiaľ mám túto skupinku osobných zámen, ja, ty, my a oni, zápor tvorím takým spôsobom, že za nimi použijem spojenie do not, ktoré sa veľmi často používa v tomto skrátenom tvare don't. To znamená, toto do not, keď dáme dohromady, vznikne z toho don't. Buď použijete toto, alebo toto, ale ešte raz hovorím, tento tvar je najčastejší. No a na treťom mieste sa nachádza sloveso. Čo sa týka osôb on, ona, ono, v takom prípade používam iné pomocné slovíčko. Does not, tu je to do not, tu je to does not, ktoré sa skracuje tiež, existuje skrátený tvar. Doesn't. Opäť, tento tvar je najčastejší. Does not, keď dáme dohromady, vznikne z toho doesn't.
My si zapamätajme pre našu takú bežnú potrebu a najčastejšie používanie týchto slovíčok, že sa používajú práve tie, ktoré som dal do týchto krúžkov. To sú pomocné slovíčka, ktoré keď použijete v angličtine, tak každému, kto vie teda po anglicky, kto rozumie, s kým sa rozprávate, každý pochopí, že idete hovoriť vetu zápornú. To znamená, ja niečo robievam. Toto sa číta ako don't, toto sa číta ako doesn't. Don't a doesn't. Na 3. mieste si všimnite, že som napísal sloveso. Poďme si povedať konkrétne vety, aby sme teda videli, ako to vyzerá v praxi. Chcel by som povedať jednoduchú vetu. Ja nepracujem. Ja nepracujem. I don't. Pracovať je work. I don't work. Keď chcete celý tvar, I do not work. Ale ako som hovoril, tento sa používa najčastejšie a tento si zapamätajme. I don't work. Ja nepracujem. Ty nepracuješ. You don't work. You don't work. My nepracujeme. We don't work. We don't work. My nepracujeme. Oni nepracujú. Oni nepracujú. They don't work. They don't work. Oni nepracujú. Keby som chcel povedať vetu on nepracuje. He doesn't work. Tu by vás mohlo lákať, keď som hovoril v tých oznamovacích kladných vetách, dávať koncovku s k slovíčku. Pamätajte si a všimnite si, že tá koncovka s alebo s, ktorá sa zvykne pridávať, ona tu už je vlastne. Ona je schovaná tuto, v tomto slovíčku doesn't. Tu je to s. V angličtine platí, že jedno pravidlo nemôžem používať dvakrát v tej istej vete. A keď už som raz to s pridal, druhýkrát už tam nemá čo hľadať. To znamená, toto sloveso je v tom tvare, v akom ho nájdete aj v slovníku. Žiadnu koncovku pri tejto osobe, teda pri týchto osobách on, ona, ono už nepridávam. Lebo už je tu. Takže he doesn't work. Zdôrazním, he doesn't works by bolo zle. Tuto by bolo zle. He doesn't work. Takto to má byť. She doesn't work. Ona nepracuje. Ona nepracuje. She doesn't work. To nepracuje, alebo to nefunguje. It doesn't work. It doesn't work. Takýmto spôsobom sa tvoria záporné vety. Skúsme vymyslieť inú. Už sme tu mali s tým futbalom, pokračujeme v nej. Chcel by som povedať vetu, ja nehrávam futbal. Ja nehrávam futbal. Opäť, vyberiem si, o kom hovorím z tejto prvej skupinky. Na druhom mieste použijem pomocné slovíčko, ktoré hovorí o tom, že idem povedať zápornú vetu. Na 3. mieste dám to sloveso. Ja nehrávam futbal. I don't play football. Ja nehrávam futbal. I don't play football. Ty nehrávaš futbal. You don't play football. Ty nehrávaš futbal. You don't play football. My nehrávame futbal. Alebo v slovenčine by stačilo povedať nehrávame futbal. Je jasné, že hovorím o nás. We don't play football. We don't play football. My nehrávame futbal. Oni nehrávajú futbal. They don't play football. They don't play football. Čo si ale treba zapamätať, tak to je opäť táto samostatná skupinka. On, ona, ono. Pri ktorých nepoužívam don't, ale používam doesn't. Takže he doesn't play football. On nehráva futbal. He doesn't play football. On nehráva futbal. He doesn't play football. Ona nehráva futbal. She doesn't play football. She doesn't play football. Ona nehráva futbal. She doesn't play football. To nehráva futbal. It doesn't play football. It doesn't play football. To nehráva futbal. Takýmto spôsobom sa tvoria záporné vety. Treba si ešte raz zapamätať, že opäť mám dve skupinky slovíčok. Ja, ty alebo vy, my a oni, to je jedna z nich. Pokiaľ mám jednu z týchto použiť vo vete zápornej, používam don't, pri týchto
používam doesn't. Toto si takisto inak tiež môžete precvičiť v drillovacom cvičení, ktoré nájdete takisto v tejto lekcii. Nemenej dôležitá vec je to, akým spôsobom sa tvoria otázky, ako sa spýtam. Opäť platí pravidlo, že mám tieto osobné zámená, slovíčka ja, ty, my a oni v jednej skupine a takisto mám vytvorenú druhú skupinu on, ona, ono, slovíčok. Opäť, toto treba rozlíšiť. Pamätajte si, ale toto všetko sa týka len jednoduchého prítomného času. Dobre, poďme si povedať, akým spôsobom sa teda tvoria otázky. Pokiaľ chcem vytvoriť otázku s jednou z týchto 4 osôb, s jednou z nich, používam pomocné slovíčko do. Do. To je prvé. A druhé pomocné slovíčko, pokiaľ mám osoby on, ona, ono, používam pomocné slovíčko does. Píše sa do s. Does. Does. Do a does. To sú dve pomocné slovíčka, ktoré keď použijete na začiatku vety v jednoduchom prítomnom čase, tak v takom prípade, nehovorím teraz o nejakých výnimkách, ale v takom prípade každému bude jasné, že idete sa niečo pýtať. To znamená, otázky sa tvoria takým spôsobom, že na začiatku použijem pomocné slovíčko a potom osobu, na ktorú sa pýtam. Aby sme konkrétne vedeli, o čom hovorím, samozrejme nesmiem zabudnúť ani to samotné sloveso sem napísať. Sloveso, to sa nachádza na 3. mieste. Poradie týchto slovíčok samozrejme dodržujte, presne tak, ako som napísal. Chcel by som sa spýtať opäť jednoduchú tú vetu s tou prácou. Pracovať sa povie work. Pracujem? Pracujem? Zatiaľ vieme povedať vety ja pracujem a ja nepracujem. Ale ako by som sa spýtal, či pracujem, či zvyknem pracovať, ja neviem, kedy po večeroch alebo ráno. Otázka sa tvorí takým spôsobom, ako som hovoril, že použijem v tomto prípade do, lebo sa pýtam na seba, ja, či pracujem. Do I work? Do I work? Pracujem? No, zvláštna otázka možno trochu, ale budíš. Chcem, aby ste aj túto videli, akým spôsobom sa tvorí. Keby som sa chcel teba spýtať, pracuješ? Pracuješ? Či chodievaš do práce? Toto ma zaujíma. Opäť, do použijem na začiatku. Do, pýtam sa koho? Teba. Ty, či pracuješ? Do you, a čo robíš? Pracuješ. Work. Do you work? Do you work? Pracuješ? Chcem sa spýtať, či my pracujeme. Do we work? Do we work? Pracujeme my? Pracujú oni? Do they work? Do they work? Pracujú oni? Ako by som sa spýtal na neho, ja neviem, na nejakého chlapíka, ktorý, ja neviem, tam postáva kdesi pri strome a chcem sa spýtať, či pracuje vôbec. Musím použiť už ale pomocné slovíčko does. Does. Does he work? Does he work? Opäť, keby niekoho lákalo použiť koncovku s, keďže je to he, she, it, tak musím pridať koncovku s. Chyba by bola. Prečo? Všimnite si, to s tu predsa už je. V tomto pomocnom slovíčku je. Platí zásada v angličtine, že jedno pravidlo používam v jednej anglickej vete len raz, nie dvakrát. To znamená, už raz, keď som to s dal, už tu nemá čo hľadať. Takže does a tu už nič nepridávam. Does he work? A koniec. Does she work? Pracuje ona? Does she work? Pracuje to? Funguje to? Does it work? Does it work? Zdôrazňujem to k na konci, pretože už žiadnu koncovku s v tomto prípade nepridávam. Je to jednoduché, naozaj. Treba si len zapamätať presné poradie týchto slovíčok. Skúsme vymyslieť teda ešte ďalšiu vetu s tým futbalom, ktorú sme tu mali. Hrávam ja futbal? Taká možno básnická otázka, samého seba sa idem pýtať. Do I play football? Nič zložité. Hrávam futbal? Pýtam sa seba, povedzme. Do I play football? Ako by som sa vás spýtal, je vás tam viacej teraz, sedíte, pozeráte a chcem sa spýtať ja vás, či vy hrávate futbal. Vy sa povie you po anglicky. Ako sa to spýtam? Opäť. Do you, hrať sa povie play a futbal je football. Do you play football? Do you play football? Hrávate futbal? Toto nie je ťažké. Pozrite sa. Hrávame my futbal? Hrávame futbal? V slovenčine stačí aj takto sa spýtať. No pýtam sa na nás. My. To znamená, idem použiť toto slovíčko. S ním sa používa toto pomocné slovíčko na tvorbu otázky.
To znamená, hrávame futbal. Do we play football? Do we play football? Hrávajú oni futbal? Do they play football? Do they play football? Hrávajú oni futbal? Ako by som sa spýtal, hráva on futbal? Does he play football? Does he play football? Hráva on futbal? Opäť, nesmiem zabudnúť, žiadnu koncovku s už tu nepridávam. Does he play? Hráva ona futbal? Idem sa pýtať na ňu, ona. Musí mať na pamäti, vtedy používam toto pomocné slovíčko na otázku. Does she play football? Does she play football? Hráva to futbal niečo? Ja neviem čo je stredného rodu. Does it play football? Does it play football? Does it play football? Takýmto spôsobom sa tvoria otázky v jednoduchom prítomnom čase. Ale čo musím ešte zdôrazniť jednu veľmi dôležitú vec, ja som hovoril, že tú otázku tvorím tak, že na začiatok použijem buď do alebo does. To je jasné. A to platí aj naďalej, samozrejme. Ale majte na pamäti, že pokiaľ mám nejaké opytovacie zámeno vo vete, opytovacie zámena, ktoré sú to opytovacie zámena? No napríklad kto, alebo prečo, kde, čo, to sú opytovacie zámena. Keď sa pýtam, v takom prípade platí ďalšie pravidlo, že opytovacie zámená majú prednosť pred všetkým, pred úplne všetkým. Takže keď nejaké takéto opytovacie zámeno mám, napríklad ja neviem, kde pracuješ, by som sa chcel spýtať. Vieme vytvoriť otázku, či pracuješ, hej, to zistujem, či pracuješ. Do you work? Pracuješ? Ale ja sa chcem spýtať, kde pracuješ. V takom prípade, ako hovorím, opytovacie zámeno kde sa dáva na úplný začiatok vety. Opytovacie zámena majú prednosť pred všetkým, tie idú vždy na úplný začiatok, tie predbehnú všetko a idú na začiatok. Takže v takom prípade tá otázka by znela, kde sa povie where. Where, to by bolo na úplnom začiatku a potom pokračujem ďalej. Do you work? Lebo sa pýtam. Takže musím dodržať ostatné pravidlá otázky, to platí všetko ostatné naďalej. Ešte raz hovorím, pokiaľ mám nejaké opytovacie zámená, tak v takom prípade tie opytovacie zámená dávam na úplný začiatok vety, ešte pred tie pomocné slovíčka do a does. V takomto prípade, ako som hovoril, otázka, kde pracuješ, by bola where, čo znamená kde, a ostatné pokračujeme ako aj pri obyčajných vetách. Do you work? Where do you work? Kde ty pracuješ? Kde pracuje ona? Ako by toto vyzeralo? Opäť, where, dám na začiatok, where a pokračujem ďalej. Does she work? Where does she work? Kde ona pracuje? Takýmto spôsobom to platí aj samozrejme pre ostatné opytovacie zámená. Pri osobách on, ona, ono, ako som hovoril, pridávam koncovku s alebo koncovku s. Podľa akého pravidla ale mám vyberať jednu alebo druhú koncovku? Samozrejme, že existujú, ktoré si jednoducho môžete zapamätať. Platí ale všeobecne zatiaľ pravidlo číslo 1, ak to tak môžem povedať, že pridávam k slovesám v tretej osobe, to znamená he, she, it, pridávam koncovku s. To je najčastejšie, čo sa používa v angličtine. Zoberme si slovíčko, ako sme tu mali slovíčko work, napríklad. Work. Work. K slovíčku work pridám koncovku takým spôsobom, že jednoducho teda pridávam koncovku s. Ako som hovoril, teda vo väčšine prípadov k žiadnym zmenám v slovíčku nedochádza. Jednoducho pridám len s a je to vybavené. Podobne fungujú aj slovíčka, napríklad visit. Visit, ako navštíviť. Ona navštevuje niekoho, keď hovorím o nej. Ona, on, ono, samozrejme. Musím pridať koncovku s. Visit, visits. Open. Open znamená otvoriť. Open, keď chcem použiť s treťou osobou, alebo teda s osobami on, ona, ono. V takom prípade musím pridať koncovku s. Open, opens. Ako hovorím, toto je väčšina slovies, ku ktorým sa pridáva koncovka s v jednoduchom prítomnom čase. Samozrejme, toto musím zdôrazniť, týka sa to jednoduchého prítomného času, tohto času, ktorý preberáme. Ďalšia vec je, že musím si zapamätať slovíčka, nie že zapamätať slovíčka, ale musím mať na pamäti, že pokiaľ sa nejaké sloveso končí na sikavku, v takom prípade pridávam k nemu koncovku s. Čo sú to ale sikavky? Sikavky sú vlastne písmená, ako by som povedal, keď chcete, alebo zvuky písmená.
dz, dž, z, š, č, s. Toto keď počujete na konci nejakého slovíčka, to sú sikavky vlastne. Z, dž, s, č, š. Toto keď počujete na konci nejakého slovíčka, tak majte na pamäti, že je to sikavka a to znamená, že tým pádom pridávam koncovku s k nemu. Zoberme si nejaký konkrétny príklad. Slovíčko pass. Pass. Už len keď počujete, tak počujete s na konci, čo je sikavka. Pass. Ako by to vyzeralo, keby som k tomuto slovíčku chcel pridať koncovku iba s? Pás, neviem, ako by to išlo aj rozlíšiť vôbec, že tie 3 SK by tu boli. Nie, to by bolo veľmi komplikované, nehovoriac o výslovnosti a takisto aj o písomnej podobe. 3 S písmená, to by nebolo najšťastnejšie. Musíme to oddeliť a oddelíme to práve takým spôsobom, že nepridám iba písmeno S, ale S. Tu máme S, tu už pridávam S. Aby sme to odlíšili, to posledné S od toho ďalšieho S, ktoré pridávame. Dôležitá je ale aj výslovnosť. Toto S sa vyslovuje ako is. Is. Pass, passes. Pass, passes. Takto by sa to malo správne vyslovovať. Ešte raz. Keď sa slovíčko končí na sikavku, zapamätajte si, keď na konci slova akoby zasičíme, to je to š, č, s, dž, z, keď na konci počujete, v takom prípade pridávam koncovku S, aby sme to nejako odlíšili. Napríklad push, slovíčko, push. Potlačiť. Push sa tvorí, teda koncovka S sa k nemu pridáva opäť takým istým spôsobom, že pridávam nie S, ale S. S, aby sme to odlíšili. Lebo povedať push je veľmi komplikované, veľmi zložité. Veľmi jednoduchšie, oveľa jednoduchšie je povedať pushes. Pushes. Opäť k slovíčku push, lebo na konci je sikavka, š, pridám koncovku S. Ďalšie, napríklad slovíčko mix. Mix. Keď chcem použiť s treťou osobou a chcem k nemu pridávať koncovku S alebo S, ktorú si vyberiem. No podľa toho, čo je na konci mix, je síce písmeno X, ale ako sa vyslovuje mix? Je zase S akoby na konci mix. Takže opäť musím pridať koncovku S. Mixes. Mixes. Mix a mixes. Napríklad chýbať sa povie miss. A je zase tam S na konci. To je presne ten istý prípad, čo aj tu. Miss, misses. Miss, misses. Zoberme ďalšie slovíčko ako príklad. Watch. Watch. Pozerať. Watches by bolo veľmi komplikované na výslovnosť. Watches. Nie. Na konci je sikavka. Č je sikavka. V takom prípade opäť pridávam koncovku S. Watch, watches. Watch, watches. Ešte raz hovorím. E a S na konci sa vyslovuje ako is. Watch, watches. Pass, passes. Push, pushes. Mix, mixes. To je ďalšie pravidlo, ktoré si treba zapamätať. Samozrejme, že ak ide o tieto slovíčka, ktoré sa končia na sikavku, ale čo do výslovnosti, ale inak sa končia na písmeno E, ja vám to napíšem, napríklad týka sa to slovíčok, ako je toto. Manage. Manage. Keby som chcel k tomuto slovíčku pridať manage, opäť manage, je tam sikavka na konci. Takže prvé, čo by vám napadlo, no musím pridať koncovku S. S musím pridať. No ale ako by to vyzeralo, keby sme k tomuto pridali ešte ďalšie E? Pamätajte si, pokiaľ máme takéto slovíčko, ktoré teda končí tiež sikavkou a chcel by som k nemu z toho dôvodu pridať koncovku ES, v takom prípade toto E sa vynecháva a až potom pridávam to S. Takto by to vyzeralo. Toto je tá naša koncovka ES, ale toto Ečko musím vynechať, ktoré v originálnom slovíčku máme na jeho konci. Ešte raz, slovíčko, ktoré sa končí na sikavku, keď ju počujete, manage, to E sa na konci nevyslovuje. Manage, ale je tam sikavka na konci. Manage. Je tam sikavka, to znamená, musím pridať koncovku ES. Lenže jedno Ečko tu už je v tej písanej podobe. V tom prípade to Ečko vynechám, aby sa tu nestalo, že budú tu dve Ečka. Nie. Manage, manages. Manage, manages. A opäť, výslovnosť je vlastne už podobná, nie je podobná, je rovnaká ako aj v predchádzajúcich prípadoch. Manage, manages.
Napríklad change. Change. Opäť slovíčko change, ktoré sa v tej základnej podobe, v základnom tvare končí na písmeno E, keď ho píšem. Change. Ale počujem na konci sikavku. To je dôležité. Change. Change. Changes. Veľmi zložité na výslovnosť. Musím povedať changes. To znamená, pridávam es. Es pridávam na konci. Nie len samotné písmeno s, ale es. A keď pridávam es, všímam si, že toto slovíčko sa končí na písmeno E, tak to jeho písmeno E dám preč a až potom pridám koncovku S. Hej. To je dôležité, čo si treba zapamätať jednoducho, že tieto Ečka v takom prípade sa jednoducho iba vynechávajú. To je ďalšie pravidlo, ktoré si zapamätajme. No, ja budem hovoriť ešte o ďalšom takom pravidle, keď pridávam koncovku S alebo koncovku S. Sú to slovíčka, ktoré sa končia na Y. Napríklad mám slovíčko try. Try. Slovíčko try. Keď chcem k nemu pridať koncovku S, takýmto slovíčkam pridávam koncovku S, ktoré sa končia tiež na Y, musím si zapamätať, že ten Y na konci sa mení na mäkké I. Ten Y sa mení na mäkké I. To znamená, ja napíšem tr, teraz by mal ísť Y, keďže chcem pridávať koncovku S, ale nie, ten Y sa zmení na mäkké I a potom ide koncovka S. Zapamätajme si teda, koncovku ES pridávam takisto aj k slovíčkam, ktoré sa končia na Y, ale v takom prípade ten Y zmením na mäkké I. Try, tries. Try, tries. Majte ale na pamäti ešte veľmi dôležitú vec je, že pred tým Y v takomto slovíčku musí byť spoluhláska. Možno to teraz vyzerá byť veľmi zložité, ale ja hovorím, tých slovíčok nie je tak veľa, aby ste si ich jednoducho iba zautomatizovali a používali ich s tou koncovkou bez nejakého rozmýšľania. Ale zapamätajte si, ten Y to je v poriadku na konci, keď si pamätám, zmením ho na mäkké I, ale pred ním musí byť spoluhláska. Spoluhláska, aby som ho mohol meniť na mäkké I. Try a tries. Potom pridávam S koncovku. Ďalšie takéto podobné príklady. Study. Study a studies. Study, studies. Study je opäť sloveso študovať, čo znamená, na konci je Y, pred ním je spoluhláska D. V takom prípade ten Y mením na mäkké I a pridávam koncovku S. S. Study, studies. Copy, copies. Copy, copies. Opäť. Slovíčko, ktoré sa končí na Y, pred ním je spoluhláska. Ten Y tým pádom zmením na mäkké I a pridávam koncovku S. Copy, copies. Cry, cries. Opäť cry, ako plakať. Y je na jeho konci, cry, Y. Chcem pridať koncovku S v tomto prípade, pretože končí sa samohláskou Y a pred ním je spoluhláska R, CR, I, Y sa píše na konci. Ten Y sa zmení na mäkké I a potom pridám koncovku S. Cry, cries. Cry, cries. Pozor ale, ja som to zdôrazňoval, že to musí byť tá spoluhláska z toho dôvodu, že máme napríklad takéto slovíčko. Play. Play ako hrať. Pokiaľ by som k slovíčku play chcel pridať koncovku S alebo S, pridám iba koncovku S. Z akého dôvodu? Je tu síce Y, ale pred Y je samohláska. Samohlásky sú A, E, I, O, U, Y. To sú samohlásky. Všimnite si, tu je R, to je spoluhláska pred tým Y. Tu pred tým Y je samohláska. Keďže je tu samohláska, tam jednoducho len pridáte S a je vybavené. Play, plays. Toto sú veci, ktoré by ste mali rozlišovať. Podobne funguje aj slovíčko pay, napríklad platiť, pay. Opäť chcem pridať koncovku S alebo S, uvažujem, ktorú z nich. Je tam síce Y na konci. Mohlo by nás to lákať, že teda zmením ho na mäkké I a pridám ES, ale pozor. Pri slovíčku pay pred Y je predsa Ačko, alebo teda vo výslovnosti E, to je samohláska. A sa tam píše pred tým Y. Je to samohláska. Keďže je tam samohláska, v takom prípade pridám iba koncovku S. Pay a pays. Pay a pays. Toto sú pravidlá, ktoré jednoducho môžete používať
môžete používať všeobecne pri slovíčkach, keď používate v jednoduchom prítomnom čase s osobami ako on, ona, ono. Ešte raz hovorím, koncovka s a s sa pridáva iba v oznamovacích kladných vetách, a to k osobám on, ona, ono. Keď hovoríte on chodieva, on pracuje, on sa pokúša, on hráva, alebo ona hráva, alebo ono hráva, on, ona, ono. V týchto osobách, jednu z týchto troch, v takom prípade v oznamovacích kladných vetách, toto si zapamätajte, v oznamovacích kladných vetách pridávam koncovku s alebo s podľa týchto pravidiel. Samostatnou kategóriou sú 3 slovíčka, ktoré jednoducho sa treba iba naučiť, tam nejaké vysvetlenie neplatí, to sú len veci, ktoré si treba zapamätať. To je slovíčko go, go, keď ho používam s osobami on, ona, ono, pridávam k nemu s. Go, goes. Go, goes. Nepýtajte sa prečo, je to jednoducho tak. Toto je jedno z 3 slovíčok, ktoré si treba jednoducho len zapamätať, že majú takýto tvar. Go, goes. Go, goes. Druhé slovíčko je do. Do. To má svoj tvar does. Does. Do, does. Do a does. To si treba opäť iba zapamätať. No a tretie slovíčko s takým akýmsi zvláštnym tvarom je slovíčko have. Have má svoj tvar has. Have, pokiaľ chcem použiť akoby s koncovkou s alebo s, tak nevymýšľam, jednoducho napíšem has namiesto neho. To znamená niečo ako haves by bolo zle. Nie. Zabudnite na to. Pokiaľ chcem použiť ten tvar buď s koncovkou s alebo s, nepridávam žiadnu takú jednoducho. Namiesto celého tohto slovíčka použijem samostatne iné slovíčko a to má tvar has. Have a has. Tieto 3 veci si treba jednoducho zapamätať. Tu žiadne pravidlá, dá sa povedať, že neplatia.